Slavnostnou vernisážou otvorili 10. júla v jednom zo zrekonštruovaných objektov zámku v Holíči výstavu fotografií. Ide o prvú spoločnú výstavu minuloročných jubilúcich autorov Jozefa Čechvalu a Ľubomíra Tükera. My sme túto výstavu začali plánovať už vtedy, keď sa nám blížila 60-ka, lenže najprv to prekazila iná výstava a potom to prekazila naša celosvetová korona, ale nakoniec nám pani Galková ponúkla novú galériu a nové priestory a nový termín, tretí, takže do tretice to vyšlo. Sme veľmi radi, že sa to takto podarilo a sme ešte radšej tomu, že prišlo na ňu toľko ľudí. Po uvítacích slovách jednej z organizátoriek podujatia Hany Galkovej z mesta Holíč a po doznení úvodnej skladby v podaní Michala Kadleca priblížil práce autorov kurátor Štefan Komorný. Ako uviedol, výstava predstavuje súhrnú tvorbu z obdobia 4-10 ročí života dvoch generačných súputníkov, výrazných osobností amatérskej fotografickej scény na Záhorí. Ja som hodne robil reportážne fotografie, ale teraz často robím viacej častejšie teda krajiny a tým, že fotím pre rôzne časopisy, tak samozrejme to, na čo je ten časopis orientovaný, robil som to pre cykloturistiku, takže tým cyklistov fotím a tak nejak, nejak sa vyjadrujem. Ten môj rozsah, alebo ten môj záujem fotografický je široký, takže snažil som sa vybrať z každého trochu. Možno sa to nekomu bude zdať trošku rozhádzané, ale snažil som sa ukázať z tej tvorby, alebo z tej šírky tvorby, z každého troch. Návštevníci môžu na výstave obdivovať 50 tematicky rôznorodo zameraných fotografií. Sú medzi nimi aj snímky, ktoré obaja autori prezentovali na viacerých výstavách a slávili s nimi úspech. No, určite sú tu fotografie, ktoré získali ocenenia ešte za socializmu. To sú tie prvé čiernobiele na okresných aj celoštátnych súťažiach AMFO. A potom sú tu aj fotografie úplne nové, ktoré získali napríklad úplne nedávno ocenenia na AMFO vlastne v tomto roku. Ja som bol napríklad 9-násobný majster Rakúska vo fotografii a tam je podmienka toho, že keď pošlem fotografie na tie majstrovstvá, tak musia to byť rôzne témy. Nemôžem poslať 4 portréty, musím poslať, dajme tomu, reportáž, portrét, zátišie a tak, musia to byť rôzne. Čiže asi to aj týmto bude dané, no, že už za tých 30 rokov, že som sa naučil robiť všetko, vlastne všetko nie, no, ale tak viac. Za každý úspech na nejakej výstave dostanete určité body. No a keď určitý počet bodov mám, tak skrátka dostanem bronzový oznak, strebrný a tak, no a tak. Ja som sa o to moc nestaral a nakoniec zistili, že mám nárok na zlatý, na ten najvyšší, tak mi to zrovna dali. No, takže to sa dá povedať, že to je za, také ocenenie tej dlhodobej práce, alebo ocenenie za dlhšiu dobu. Takže to mám asi také najcenejšie. Celoživotná záľuba vo fotografovaní je pre obidvoch autorov inšpirujúca i motivujúca. Núti objavovať a skúsiť niečo ďalšie, nové a splniť si tak možno aj niektorý svoj veľký sen. Myslím, že nemáme splnené žiadne sny, lebo čím viac človek sa niečomu venuje, to je jedno, akej činnosti, či fotografii, alebo elektronike, alebo proste jazde na koňoch, stále zisťuje, že čo všetko ešte neurobil a čo všetko ešte nevie. Ja som si nikdy žiadne ciele nedával, takže no určite si myslím, že ešte niečo bude, ale tak neviem. Minulý rok som si hovoril zhruba o tomto čase, že jak pôjdem na taký krátky zájazd do Číny, lenže Čína nám to prekazila a prekazila nám aj iné oblasti. Je dneska móda chodiť fotografovať do exotických krajín. Takže chcel som to vyskúšať aj ja, ale možno sa to niekedy podarí. Spolu s výstavou fotografií Jozefa Čechvalu a Ľubomíra Tükera bola v rovnakých priestoroch otvorená aj expozícia pod názvom Svet sa mení. Tvorí ju niekoľko desiatok selfie fotografií, ktorých hlavný motív prezrádzajú podtituly výstavy s názvom Bez rúška ani na krok a Korona, čo mi dala, čo mi vzala. Prvotný impuls vyšiel od primátora mesta Holíč, ktorý cez sociálne siete vyzval občanov mesta Holíč, aby posielali vlastne svoje fotografie v rúškach, pretože naozaj táto doba, ktorú prežívame,
jej symbolom vlastne rúško je ako také, to si musíme priznať a povedať. Takže sme sa rozhodli, že skúsime si tú dobu ozvlášniť a možno ju tak trošičku aj optimisticky brať tým, že vyzveme občanov, aby nám posielali svoje fotografie selfie alebo z domácich albumov v rúškach a potom, že sa pokúsime tie fotografie v pekných veľkých formátoch vytlačiť a urobiť takúto jedinečnú dokumentačnú výstavu, ktorá si myslím, že je hodnotná. Možno nie je tak celkom umelecky, ale z hľadiska toho obdobia, ktoré prežívame, dokumentačná výstava je, myslím si, tiež má svoju hodnotu a je veľmi dôležitá. Viacero fotografií doplňajú výroky, ktoré ich autori zaslali spolu so selfie snímkami a ktoré sú zároveň odpoveďou na jeden z podtitulov názvu výstavy Čo mi korona dala, čo mi vzala. Myslím si, že mnohé z tých výrokov sú naozaj výstižné, sú úsmevné, pretože my sme naozaj nechceli túto výstavu pojať ako príliš pesimistickú. Chceli sme naozaj aj do tohto obdobia vliať trošku optimizmu a takej aj možno radosti. Takže bolo len super, že väčšina z tých výrokov je tak povediac recesistických, trošku postavených do takého svetla humoru. A ja si myslím, že to je len dobre, že ľudia dokázali aj o tomto období takto uvažovať. S koronavírusom a so všetkým, čo tento historický míľnik priniesol, sa však Slováci a Slovenky dokázali vyrovnať. Svojím prístupom ukázali, že disciplína, svedomitosť a spolupatričnosť sú základom v boji s akýmkoľvek ohrozením. No a Holičania k tomu ešte ako bonus pridali to, že vlastne sa dokázali aj v tejto situácii, ktorá nebola ľahká, vliať do nej trošku toho svojho optimizmu a pojali to vlastne s úsmevom v tých očiach, ktoré teda v tvári celkovo ten úsmev nevidíme, lebo nám ho zakrýva rúško, ale v tých očiach ten úsmev je a to svedčí o tom, že tí Holičania dokážu aj takto ťažké veci brať s nadhľadom a s optimizmom a to je super. Fotografie s rúškami, doplnené výrokmi ich autorov, plánuje mesto zahrnúť do tzv. Časovej kapsule ako pripomienku pre budúce generácie na významné udalosti života dnešných holíckych súčasníkov. Časovú kapsulu má každé jedno veľké mesto alebo každá jedna komunita, kde sa nachádza nejaký starý historický objekt na Holíče staré mesto s dôležitou historickou pamiatkou, tak si myslím, že tá kapsula, ešte nepamätám, že by v minulosti niekedy v Holíči niečo podobné sa udialo, tak sa to udeje teraz v tomto ako magickom roku 2020, vo veku po covide. No a myslím si, že tá kapsula bude mať veľmi zaujímavý obsah a bude obohatením pre tie ďalšie generácie, ktoré ju neviem za koľko desiatok rokov otvoria. Na záver doplňme, že obidve výstavy fotografií si môžu záujemcovia prísť prezrieť zdarma denne od 11. do 19. hodiny až do 31. augusta.